Aj dnes sme pripravili správy v slovenčine, vitajte. Prezident Alexander Vučić prijal dnes predstaviteľov Svetového židovského kongresu, úradujúceho riaditeľa Marama Štertna a Ernsta Herzoga. Témou stretnutia bolo postavenie Židov v našej krajine, ako aj výstavba memoriálneho strediska na Starom Sajmišti. Vučić povedal, že Srbsko rešpektuje židovskú komunitu a uctieva ich práva, lebo Srbia a Židia v priebehu dejín mali spoločný tragický osud, najmä počas druhej svetovej vojny. Uvádza sa vo známení. Zároveň pripomenul, že Srbsko je prvou krajinou na Balkáne, ktorá schválila osobitný zákon o reštitúcii majetku obetí holokaustu bez živých zákonných dedičov. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová vyhlásila, že hodnota investícií do železničnej infraštruktúry je okolo 5 miliárd eur. Počiarkla, že cestujúci znovu začínajú dôverovať preprave vlakom a nasledujúcim cieľom je, aby Srbsko využilo svoje tranzitné postavenie, najmä čo sa týka prepravy tovaru. Michajlovičová, ktorá sa dnes stretla s riaditeľmi železničných podnikov, povedala, že vzhľadom na rok 2012 a 2013, keď sa srbskými tráťami premávalo rýchlosťou 20 až 40 km za hodinu a investície neboli žiadne, dnes je situácia iná a pomaly sa mení obraz verejnosti o vlakovej preprave. Podpredseda pokrajinskej vlády Ďorže Miličevič otvoril dnes konferenciu pod názvom Investujte vo Vojvodine. Predstaviteľom veľvyslanectiev, hospodárskym komorám zo zahraničia a iným účastníkom z krajiny aj zo zahraničia boli predstavené investičné potenciály vo Vojvodine. Celkovo vo Vojvodine, ale aj v Srbsku je v posledných rokoch veľmi dobré podnebie na investovanie. To hovoria číslice a výsledky a hovorí o tom aj rast hrubého domáceho produktu. Že sme na dobrej ceste pri získavaní investícií, svedčí aj údaj, že Financial Times našu krajinu vyhlásil za destináciu číslo 1 pre zahraničné priame investície v roku 2018, prizvukoval Miličevič. Vo štvrtok podvečer v Banskej Bystrici na Slovensku v spoločenskej sále štátno-vedeckej knižnice sa uskutoční zaujímavé stretnutie s bohatým literárnym, hudobným a výtvarným obsahom. Ide o prvý ročník podujatia Poetika Slavika, na ktorom sa spájajú kultúry slovanských národov. V rámci toho sa zo Srbska predstavia Martin Papp, inzitný maliar, ďalej výtvarný kritik Vladimír Valentík a spisovatelia Radomír Andrič, Jeremia Lazarevič a Katarína Mosnáková-Bagľašová. Prítomným sa predstaví aj detský folklórny súbor základnej školy Maršala Tita v Padine a jedným zo spoluorganizátorov je aj Slovenské vydavateľské centrum z Banského Petrovca. Podujatie sa koná pod záštitou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a ministerky Ľubice Lašákovej. V septembri opäť v Starej Pazove ožijú aktivity v oblasti kultúry. Už teraz vám dávame do pozornosti, že v pondelok 9. septembra o 19. hodine bude v galérii Mirabrtka vernisáž kresieb Zdenky Márie Madackej. 20. septembra v divadelnej sále v Starej Pazove si diváci budú môcť vychutnať vystúpenie nášho najlepšieho stand-up komika Branka Ďuriťa, ktorý sa predstaví so svojou ďurológiou. O 7 dní neskôr na rovnakej scéne bude na programe divadelná komédia Hovorí sa po meste a že ide o skvelý kúsok, o tom svedčí aj fakt, že sa herečky z Belehradu predstavia u nás s touto hrou už po druhýkrát. Každý útorok sa budú premietať aj najnovšie filmové hity o 18. pre deti a o 20. pre dospelých. A koncom septembra v Novej Pazove pri príležitosti Dňa prisťahovalcov bude zorganizovaná tzv. Kolónia a výstava obrazov, festival folklóru pod holým nebom a poetický večer v divadle Mirka Tataloviča Číru. Reprezentácia Srbska v raketovom modelárstve ukončila svoju účasť na majstrovstvách Európy, ktoré sa konali v Buzau v Rumunsku od 24. do 30. augusta a získali spolu 6 medailí, 4 medaily pre jednotlivcov a 2 kolektívne. Juniorka Kristína Čipčičová z aeroklubu Kikinda si spomedzi 38 juniorov z 13 európskych štátov vybojovala v triede S3A zlato. Mladen Bunčic z aeroklubu Nová Pazova získal až 2 medaily, a to zlatú v triede S6A a bronzovú v triede S4A. Svetová letecká federácia za organizátora ďalších majstrovstiev Európy, ktoré sa budú konať v roku 2021, určila Srbsko, takže domáci modelári budú mať o 2 roky veľkú príležitosť ukázať na domácom teréne svoje umenie, zručnosti a schopnosti.
Belehrad a Veslársky zväz Srbska budú hostiteľmi svetových majstrovstiev v roku 2023. Rozhodnuté bolo na dnešnom kongrese Svetovej veslárskej federácie. 53. majstrovstvá sveta budú prebiehať na Sávskom jazere v Belehrade, na ktorom sa bude súťažiť o postup na olympijské hry v Tokiu v roku 2024. Okrem toho, Belehrad v tomto roku bude organizátorom svetového pohára a na budúci rok na Sávskom jazere budú prebiehať aj európske juniorské majstrovstvá a Európske univerzitné hry. Ako ukazuje piktogram, zajtra bude slnečné počasie, ale bez horúčav s občasnými oblačnými intervalmi. Hodnoty na teplomery v rozmedzi od 15 do 25 stupňov a slabý vietor pocítime prevažne zo západu. To už bola bodka za dnešným spravodajstvom. Zajtra sa prihlásime opäť.